Tu minule som chcel ísť do dvora na tej Paríž. Taká pesnička bola ráno, počúval som správy a na STV2, že 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 no a neviem, koľko ma tam neviem. Počúvaj, ste počuli o tej bateričke? No to je úplne. Wow, pekne. Merci. Хочешь что? Хочешь что? Ага, тоже. Ja by som ti dal pokutu. Mám rozbitý doma. Stále si mu nenahodil tie otrhnuté pedále za ten Stále je. Ale už mám kúpil za 200-300 korun výlet. To je jaká? Z melona? Ty kokos. Vieš čo, celkom v pohode, ale tak chápeš niekde o to, že či máš naozaj niečo. No tak, nezáleží, čo to je, ale A proste, vieš ako ideš, tak tam... fašistickú zónu. Tak tam ešte rozprávacie príkladacie kariet. Že prilož kartu, taký týka, nemám kartu. Ešte tam stlačil a povedal, nie, že nemám kartu. Čo by sme šli, nie? Royal Pub. Tam sme boli plných, nie? Presne tam. Kto si tam skočil na pizzu a už sa nevrátil. To ste... Ja viem, kto to bol.